bezo mňa, ty piče chlupata. Ja som si presne že povieš, že ja bezo mňa, že? Ale ty Dobre, ja idem tiež bez teba, chod do piče, nemáte kto poťahať, keď nepôjdem ja. Ja sa ťahám sám. No ty sa ťaháš tak do piče nás. Pozeraj, on keď bezo mňa hra kompetitív, akože live, paráda, môžem, nie? Ale ja keď si zahráme ten kompetitív a vyhrám to, tak v pohode. Normálne, To mi vadí, lebo ty máš viac vyhratých, buzerán chlupatý. Jeden. Sriti chlupy. Vy dajte si do riti koliky a buďte uspokojení a buďte radi, že ste radi. Kolik? Príjmi to, ty buzerán. Veď dobre som to štartuje, čo robíš? Kurva, zavoláte hrať globálku a nemá to zapnuté, buzerán. Ja som ti hovoril. Ty mi hovorí. Ty mi toho nahovorí. Tam radšej nech ťa sere to, že ti nejdu pejsevky, ja sa tam nepôjdem jebať do čace, do toho stánku za tú babku, keď ona ani nevie, čo je pejsevka pomaly. V minule sa ma pýtala, chlapček, a na čo sú tie kartičky? Lebo si to tu chodí taká teta kupovať, ja neviem na čo to je. Tá už mi určite zajtra pomôže, ty kokos, už to vidím. Hlavne, že Mne to nepadá. Nebudú iba vajčiska ze stromu. no teraz obsadené, to je buzerán. Obsadené, to čo je? No ja môžem mrdať. Ja uprostred kompetitívu nebudem sa mu tu akože prosíkať, že daj mi to ríti. Long, rush long. Vreco Skype. Dobre, ja som tu, čo vedím? Long! Come on. Prečo? Come on. Bože, keby si videl, ak tu verbuje hráčov na long, tak to postaráš. Thank you. Go first. Mám povedať, že you are obetný baranok. Ty buzerant čorkarsky. Však mám ísť prvý. Ale nie, že si dáš killy, že zomreš. What the fuck, jaké ABčko? To si robíš srandu, čo urobil